Ahojte priatelia, dneska musím opäť priniesť videjko, lebo máme tu podľa mňa takú najväčšiu slovenskú klasiku a najväčší sen. To je Škoda Superb 3. generácie vo výbave Sportsline, takže to proste musíte natočiť. Zákazník nás oslovil s tým, že má záujem o takéto auto, mal rozpočet cca 25 000. Tie Sportsliny v peknom stave idú v takých sumách, takže to si treba nachystať nejaký taký slušnejší rozpočet na to. Není to nejaký začiatok cenový v tejto výbave, lebo sú žiadané. Toto konkrétne je 2021, 120 000 km nájazd, slovenské auto, plná servisná história, čo sme preverovali v Škodovke. To všetko sedelo, servis tam bol pekný. Vieme v minulosti o menšej poistnej udalosti na predný nárazník. Bola to nejaká líška alebo niečo podobné, lebo menil sa tam nárazník, nejaké plasty za tým. Nič hrozné, urobené pekne, človek by ani nepovedal, čiže to hodnotím super. Super. Super, to je fajn. Čo sa týče kozmetiky, auto viac menej vyzerá fajn, jasné, že keď niečo sa tam nájde, nejaké skalky, či na blatníkoch, či na dverách, dá sa nájsť. Asi čo je, tak tieto disky sú také, že z každej strany odrvené, ale tieto leštené disky trpia na to, na tie odreniny, že bývajú vždycky obité. Keď nie sú obité, tak jednoducho rozožeruje ich každá väčšinou, alebo taká nejaká zvláštna korózia, hlavne zo zimy, zo soli. Takže je to taký nešťastný povrch, nie som fanúšik týchto diskov. Tu zo spodu je potom obrubník trafený, je odretý ten nárazník. Tu by to možno trošku lepšie dopasované mohlo byť, ale akože viac menej povedzme, že to auto je pekné. Tie Superby bývajú v takých smutnejších stavoch, čo sa týče kozmetiky. Neviem, čím je to dané, ale proste je to tak. Zimné pneumatiky máme na aute, brzdy predné sú také, že tých 20 000, 25 do toho servisu ďalšieho vydržia. Potom to bude treba riešiť, alebo malo by sa, ten kotúč už má hranu. Zadné brzdy sú urobené, na aute sú zimné pneumatiky 2022. Čo sa týče motora, tak tam nie sú žiadne úniky, ide pekne. Trošku rozvody počuť zastudená, ale je to také typické pre tieto motory, takže to by som asi nebral ako výhradu. Netečie nič, to je super. Svetlá pôvodné, nosníky, všetko toto je tak, ako má byť, čiže není to po nejakej havárii. Ostatné povlakové vrstvy, čo sme merali na karosérii, tak mali pôvodné laky, takže to je v pohode. Čo je žiaľ taká nevýhoda tohto kúsku, tak je, že tečie nám tu tlmič už. Ideme na jazdu, uvidíme, že či to bude búchať nejakým spôsobom, či už sa to prejavuje tak, alebo zatiaľ to len plus minus tečie. Uvidíme. Výbava, hovorím, Sportsline, takže je tu všetko, čo treba. Vyzerá to pekne, znuje veľmi zachovalé to auto, fakt, že pekný stav aj interiéru. Je tu Kanton, aj príplatkové audio, sedačky v pamäti elektrické, adaptívny tempomat, túto rohošku asi pánko nosil, také tie tvrdé topánky oblekové napríklad, oni zvyknú dosť tie rohožky tak predrať alebo pevnejšie topánky. Volant pekný, aj radiaca páka je pekná, parkovacia kamera je. No je veľmi pekné to auto, diagnostika vyzerá byť fajn, není tam nič také zásadné. Vieme, že sa tu menila mechatronika, vidíme to aj na diagnostike, že tam má nejakých 30 000 km od výmeny. Považujem to za dobré, lebo tie DSGčky trpia na tie mechatroniky, proste odchádza to, takže keď to je vymenené v autorizáku, tak je to za mňa len dobre. Eventuálne by mal mať pokoj od toho nový zákazník, ak sa teda rozhodne pre auto.
Zozadu tiež pekné, zachovalé, vyhrievané sedačky tu máme. Vzadu tie disky sú odrvené všade, to je škoda. Kozmetický nedostatok. A kufor je zachovalý, ten je pekný. To býva dosť často obité, tuto jasné, že na kufri, hej, hránka nakladacia, možno nejaká lišta alebo nejaká fólia. Dá sa to zakryť pekne. Čiže čaká nás ešte jazda. Uvidíme, že ako na jazde aj tá DSGčka bude radiť a spravíme si diagnostiku nejakú a uvidíme, či sa vám ešte budem hlásiť. Vidím tu ešte dážnik, to je super, že nezmizol. Uvidíme, či sa vám budeme hlásiť ešte s videom, s pokračovaním a keď nie, tak do popisu vám určite napíšeme, že ako to celé dopadlo. Takže dneska zatiaľ takto. Tak aby sme to mali kompletné, tak pokračujeme po jazde s videjkom. Čo je pozitívna správa, ten tlmič nebúchal, takže tlmič dá sa s tým ešte jazdiť, proste trochu slzy je to na tých MBčkách normálne. Dá sa s tým ešte pojazdiť, není to nejaká urgentná záležitosť. Túto diagnostiku sme spravili, na to sa ešte pozrieme, ako to vyzerá. Motor prevodovka pekne funguje, tam není vôbec problém. Trošku hučia tie zimné pneumatiky, takže bude treba letné gumy určite, alebo celoročné už ako bude chcieť zákazník. Z výbavy všetko funguje, síce diagnostika nám preveruje výbavu, ale vždycky ešte rád fyzicky kontrolujem, že či všetko je tak, ako má byť. Takže záver necháme tentokrát na zákazníkovi, ako sa rozhodne a my sa vidíme ďalej s ďalšími videami.